Ešte na začiatok videa hoď odber, pretože už nám ostáva iba menej ako 500 odberov do 300 000, takže haď odbery a ak ešte nemajú odber tvoji kamoši, tak im pošli tento kanál, nech chodia odber, pretože môžeme ešte tento rok dať 300 000 na YouTube. Let's go! Poď si so mnou otvoriť Balea adventný kalendár. Extrémne sa teším, čo tam bude tento rok. Ak máš rád adventné kalendáre, tak mi ho do komentu emoji srdiečka. Mimochodom, chcela som najviac otvárať Essence kalendár, ale nestihla som ho kúpiť včas a všade je vypredaný. Takže verím, že to vyjde budúci rok a aspoň tu máme tento Balea, takže poďme sa pozrieť, čo tam je. A inak v Česku majú zľavu na tento kalendár z 300 korún na 200 a ešte ich je tam dosť, takže ak si z Česka, môžeš si bežať kúpiť v tejto zľave. Poďme z hurta na prvé políčko. Let's go! Máme tam napísané, že je to telový olej a vlastne celkovo sú tieto produkty také beauty produkty hlavne na telo a veľmi sa teším, pretože toto je inak môj jediný adventný kalendár tento rok. A najlepšie na tom je, viete čo, tá veľkosť, že tieto kalendáre sú vhodné na to, keď niekde cestujete na dovolenku, na výlet s kamošmi, s rodinou, tak si môžete zobrať takéto mini balenie, že nemusíte brať do lietadla alebo do kufra veľké takéto balenie, takže absolútna topka na cestovanie. A inak takýto olej na telo neviem, či vôbec mám, takže to môže byť zaujímavé. Má celkom príjemnú vôňu. Fakt, že dobré. Dvojka, hľadajte so mnou, ja už to vidím. Riadne veľké. Wow! Tak dvojka máme hneď takýto nádherný šampón na vlasy Winter Repair, takže takýto nejaký obnovujúci šampón a vyzerá fakt, že dobre. Inak extrémne sa mi páči ten dizajn tento rok, taktiež rúžový, úplne nesklamali Balea. A príjemne vonia, ovoňajte to. Wow! Už mi tu z toho vyšplechlo. Ale fakt, že príjemná taká svieža ovocná vôňa. Mňam. Zjedla by som. Trojka. Kde ťa máme? Trojka úplne tu na boku. Inak tu máte takéto nápisy Sparkle and Shine, it's Christmas time. Tretia vecička je balzám na ruky a nechty. Tak toto ma šoklo, také niečo myslím nebolo minulý rok. Na nechty to sa zíde, na moje nechtošky sa stále pýtate na sociálnych sieťach a stále rastú. A super, že takýto balzám, rovno skúsim, tak to si ho aj aplikovať trošku. Veľmi, veľmi pekné mini cute balenie a ešte tá šiška. Má to takú krémovú, povedala by som, že vanilkovú vôňu a je super, že to teda posiluje aj tie nechty. Koláčiková vôňa by som povedala. Alebo taká sladká. Není to úplne asi až tak na 100% môj vibe, ale dá sa. Niečo také medzi. Že není to ani, že smradľavka. Také proste veľmi sladučké. A máme číslo 4. Tu si. Spread kindness like confetti this Christmas. Takže tu je napísané, že máme šíriť tú milosť alebo tú dobrosť ako konfety tieto Vianoce. To sa mi páči, tento výrok. Štvorka je denný pleťový krém. Toto vyzerá fakt wow. Inak na obale je tam napísané, že tento produkt je vyrobený vo Švajčiarsku, asi viacere z nich. A LTF je tam 15, taktiež tam je aloe vera. Tak to sa zíde. Peťka, tak to rovno v strede. Tento raz tu máme balzám na vlasy, taktiež Winter Repair kolekcia a inak super na týchto kalendárikoch je to, že nejaké produkty si môžete nechať a nejaké môžete niekomu darovať na Vianoce, keďže ich dokopy až 24, tak keď niečo až tak nepoužívate, nesadne vám, môžete to dať svojim blízkym ako krásny mini vianočný darček taktiež na cestovanie. Ale pozrite sa, aký krásny tam je ten vtáčik, úplne sa mi strašne páči tá grafika, to malované, kreslené, čo na tom dávajú, úplne wow. Číslo 6, úplne na kraji. Your smile is the best accessory of all. Že tvoj úsmev je najkrajší doplnok zo všetkých. Ďakujem, to je krásne, výstižné. Čo to máme? Tak toto je extrémne zaujímavé. Tuto máme taký akoby peeling na pery, ale v podstate je to len ten nanášač. Ako môžete vidieť, je to aj zabalené. Ja neviem, možno to niekomu dám, takže to nebudem otvárať, ale vidíte, ako to vlastne vyzerá z tej druhej strany a vy si tam nanesiete teda na tie pery a potom krúživými pohybmi používate vlastne túto vecičku ako peeling, ktorý vám tak pekne opeelinguje pery. Ale dosť cool veci tam dávajú tento rok a sú odlišné ako minulý, takže super, že to takto obmieniajú, veď to je jasné, no. Keby tam dávali stále to isté, tak to by si to kupoval. Sedmička je na druhom kraji.
Hneď to na mňa takto vypadlo. A tento raz ako 7 tu máme krémový sprchový gel, takže asi bude trošku krémovejší. Wow, ale fakt, že super vôňa. Skúste ho voňať cez video, viem, nedá sa to, ale môžem vám to opísať, že je to svieže. Že je to fakt svieže a dobré. Toto sa mi páči. Fakt, že... Číslo 8. Let's go! 8 máme nočný pleťový krémik, takže úplne super, na noc si môžete dať krém pred tým, ako idete spať, samozrejme na vyčistenú odlíčenú pleť, nádherné zasa balenie, no čo k tomu dodať, všetky veci sa mi zatiaľ páčili, podľa mňa skvelé. Postupujeme ďalej, ideme na číslo 9. Wow, dobre, body lotion, body lotion, telové mlieko, až tak nezvyknem používať takéto krémiky telové, ale možno to teda niekomu dám ako mini darček, každopádne ovoniame. Povedala by som, že taká vanilka, trošku tiež taký sladší tón, voňavý, ale myslím si, že niekomu z mojich blízkych to sadne a veľmi krásne. Číslo 10, na boku dámy a páni, cítim sa ako na tombole a mám strašne rada rozbalovanie darčekov a prekvapenia, takže poďme na to. OK, čo to tu máme? 10 je čistiaci pleťový gel, takže potom ako sa odmalovávate, môžete si dať tento gelík. Vyzerá veľmi dobre váš gel po nemecky. OK, tá vôňa není až taká, že wow, ale chápem, že je to čistiace, takže úplne to nevonia až tak prívetivo, úprimne povedané, ale asi to dobre vyčistí, keď tam není až taká parfumácia. A teraz tu máme 11. OK, čo to je? Trošku iné balenie. Úplne niečo nové v takomto balíčku a píše, že to je sprchový peeling. Je to fakt ako takéto zloženie trošku pieskovité. Sprchový peeling si síce ja vôbec nedávam, ale možno niekto iný to využije, alebo to môžem aj ja otestovať, že aké by to bolo. Každopádne opäť veľmi pekné zabalenie, trošku skrčené kvôli tomu, že to bolo takto dlho uložené, ale cute. A taktiež sú tieto produkty aj vegánske, je to vegan, takže milé, veľmi milé. 12. políčko. To je riadne veľké. Zase tu máme takýto sáčkovitý balíček. Jej, tak toto ma potešilo, to je pleťová maska, masky občas používam a vyzerá, že má vianočný takýto krásny motív, tak to je úplne úžasné. Fakt, že top, pretože masky si občas dávam, dáte si to na 10-15 minút takto krásne na tvár. To ma fakt potešilo, to by som ešte dodala. Číslo 13, takto dole. Ja som už otvorila 16. Yes! Máme tu tento raz sprchový gel, minule to bol taký krémový sprchový gel a toto je čisto sprchový, tak ovoniame. OK, je to iná vôňa. Pre porovnanie tento krémový, asi mi viac vonia ten krémový, čo vy ho vidíte, neviem či naľavo, či napravo, ale tento je teda krémový, tento je klasik. Ale super, tak to sa zíde, lebo sprchače miniete rýchlo. A máme tu 14. OK, niečo takéto veľmi mini. Tak toto je extrémne cute, je to nočný balzám na pery a vyzerá fakt, že super. Toto myslím si, že si nechám a ja využijem, pretože teraz keď je zima, tak si dávam takto večer balzám na pery, keďže sú také sušie a v toto zimné obdobie sa to veľmi, veľmi zíde na hydratáciu, takže skvelé. Zasa potešilo. Číslo 15. OK, zase takýto balíček. A teraz tu máme penu do kúpeľa. Ja vám poviem, že penu do kúpeľa som už nemala extrémne dávno. Mala som také tie bomby, čo si rozpustíte, ale penu do kúpeľa, možno keď som bola malička úplne. Možno niekedy medzi tým, ale fakt, že krásne. Zasa veľké prekvapenie. Uvidíme, či to využijem ja, alebo to posuniem niekomu ďalšiemu. 16, to je to, čo som už otvárala omylom. Tak teraz naozaj. Zasa takéto balíčkové. Tento raz tu máme niečo na vlasy a je to vlasová kúra z edície Winter Repair, takže wow, kúra, to bude niečo také ako keď si dávate balzám, ale kúra je podľa mňa ešte viac vyživujúca a viac deep. Toto môže byť veľmi dobré na vaše vlásky, myslím si, že sa zíde a treba takto v zime vyživiť. Číslo 17, tento raz takto dolu. OK, niečo zasa mini.
Je to antioxidačné pleťové sérum. Je to veľmi mini balenie, iba 10 ml, ale práve si myslím, že super. Aj takto na vyskúšanie. Vôňu to nemá za mňa nejakú extra výraznú, ale pozrime sa na konzistenciu. OK, také mastičkové. Zaujímavé. Nie je to nejako, že špecificky wow, ale myslím si, že konzistencia bude v pohode. Číslo 18. Blížime sa ďalej a ďalej. A zasa tu máme takýto balíčok. Tento raz sa čudujem, pretože je to leave-in krém na vlasy. Dokonca tu máte aj dva takéto balenia, takže tam sme mali nejaký vživujúci balzám, toto je krém. No teda, to som teda v šoku, že krém na vlasy. Vy ste už niekedy mali krém na vlasy? Napíšte mi do komentu. Tu máte, že vám spraví taký repair vlasov až do 230 stupňov, takže asi vám to chráni pred tou tepelnou ochranou, teda dáva vám to tepelnú ochranu pred takými zásahmi žehlička, fén a tak, takže áno, 230 stupňov repair. 19. Maličké. Vyživí vám to a ošetrí očné kolie a je to s vitamínom E. Ideme na pootvorené číslo 20. OK, opäť nejaká maska. Čože, tak toto som v šoku. Tento raz je to maska na nohy. Predstavte si, máme tu opäť dve, tak asi jedna možno na jednu nohu, jedna na druhú. Ale napíšte mi schválne do komentu, či ste už niekedy mali masku na nohy. Ja teda úprimne nie. Číslo 21. Skoro to vypadlo na zem. Máme tu hydratačný pleťový toner. Takéto veľmi vodové. Nemá tu nejakú parfumáciu. Asi takto pekne na tvár, aby sa vám zhydratovala. Úplne super, takto aj pre mladšie slečny. A myslím si, že ideme na číslo 22. OK. Niečo väčšie tu máme opäť. Čože? Opäť tu máme sprchový gel, tento raz krémový. Ale krémový sprchový gel sme už predsa mali, alebo nie? Tak, tento je duš gel, takže tých gelikov tu máme viacej, asi teda 3, neviem presne aké sú úplne rozdiely, ale určite nejaké trošku mini rozdiely tam budú. Potom tu máme predposledné číslo 23. Tuto máme intenzívne pleťové sérum, opäť takéto mini balenie 10 ml, takže dávate si na pleť. Je to super, máme to aj s glycerínom a bez parfumácie, pretože takéto veci lepšie, keď nemáte parfumované, áno. Veľmi také jemné, hladučké. Super. No a ideme na veľké finále, samozrejme 24, najväčšie políčko. Schválne mi napíšte do komentu, tipujte, čo tam v tej 24 môže byť. Bude to nejaký šampón, alebo hrebeň, to bol myslím minulý rok, ale čo tam môže byť tento rok? Teraz máte na to 3 sekundy, píšte. OK, a ideme sa na to pozrieť. Wow, čo to? Ideme odbaliť. Toto nie sú to gumičky, sú to veci takto na ruky. Ja takéto niečo ešte nemám a nikdy som ani nemala, ale keď si odličujete tvár alebo sa umývate, aby vám to nešlo vlastne na tie rukávy, či už na pyžamko, alebo keď máte niečo tak, že za mňa úplne top. Prekvapko, napíšte, či ste si tipli správne, toto by som ja netipovala. Ja som síce už vedela, že to tam bude, pretože som videla nejakú otváračku, ale chcela som, aby vy ste mali takýto surprise a ja sa z tohto veľmi teda úprimne teším, že tam dali takúto originálnu vec. Tak, kalendár máme pootvorený a napíšte mi do komentu, či ste si tento rok tento balea kalendár kúpili vy, alebo či ste si kúpili Essence. Ak áno, tak vám gratulujem, ja som ho nestihla kúpiť, možno budúci rok, holky, dievčatá, to dám, bolo by super. A napíšte mi, aké adventné kalendáre máte vy, či sa vám páčilo toto videjko, aký z tých produktov sa vám páčil najviac. No a moje úprimné zhodnotenie, oplatí sa tento kalendár? Za mňa, tí, ktorí majú radi také produkty na telo a že ich využijete vy, alebo ak aj nevyužijete všetky, môžete ich niekomu dať, ako som povedala na Vianoce. Ja som taký vďačný človek, čiže mne sa páčia, myslím si, že ja veľa z tých vecí dám. Niektoré použijem ja, ako ste počuli, napríklad ten nočný balzám, tieto tu na ruky vecičky, to jo, takže ja sa teším. Jasné, vždycky sa dá všetko zlepšiť, ale podľa mňa tam mali originálne produkty, krásne to balenie a fakt celý dizajn a je to také dievčenské, také fakt, že cute, takže v obchodoch v Česku ešte to je, myslím si, že aj na Slovensku a v Česku to máte ešte zľave, takže môžete ísť kupovať. Ak sa ti toto videjko páčilo, určite hoď like a zdieľaj toto video, to mi najviac pomôže. Nezabudni ma sledovať na mojom Instagrame ladyzika.pg a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa krásne a veselé predvianočné a vianočné dni. Pa pa! Takže posielam kamošom odbery, čauko, dáme to do konca roka? Uvidíme. To je na vás.